Celok z hlavného mesta Slovenska už avizoval, že toto stretnutie je vypredané. Mecoko, ktorému sa podarilo prekonať Reháka. V momente, keď sme dostali informáciu z režie, že v dnešnom stretnutí Mecoko pri nasledujúcom prerušení skončí a vymení ho David Strelec, otvára svoj strelecký účet v 67. minúte v Nike Lige. Tak to bolo hodine 12. Hodine 12. asi sa dopočul, že ide dole, tak dal gól, keď to odľahčím, ale samozrejme snažil sa celý zápas do týchto chvíľ. Vidíme Tolič, Barsegian, striedajúci hráči, fantastická finálna prihrávka. Aj ten nábeh toho Mecoka by som pochválil, pretože počkal si a do správnej diery teraz behol. Tá lopta išla od neho. Fantasticky zakončil do protipohybu brankára. Tuto to teraz uvidíme. Tá Barsegianová prudká prihrávka. Fantastický timing. Výborné striedanie, absolútne súhlasím, čo bude Duklu mrzieť, že tento gól dostali prakticky po osi ihriska. Toto by sa im určite nemalo stávať, naviac keď hrajú s trojčlenou obranou stoperov. Nervozita narastá na oboch stranách. Tu je situácia, ktorú si arbitri prezerajú a z tohto pohľadu tá ruka bola ďaleko od tela. Taraduda sa zrejme lopty dotkol. Aj keď nedá sa povedať, že by výrazne zmenil. Ale je to pokutový chop. Skúška nervov pre Boďu, ktorý prišiel na trávnik len nedávno. Patrik Lukáč sa bude snažiť chytiť jeho pokus a udržať Michalovce vo vedení. Boďa premieňa pokutový kop a Ružomberok vyrovnáva na 2-2. Každopádne nepriamy voľný kop z peťky som možno ani nevidel ešte počas mojej komentátorskej kariéry. Rozohrávať ho bude Miro Káčer. Pripravený je Javorček, pripravený je Kaprálik, no a pripravení sú vlastne aj ďalší traja hráči, ktorí sú v pokutovom území trenčianskeho celku. Čakáme na pokyn Igora Valenta. Štyri hráči na výber. Samozrejme, v tomto prípade je najideálnejšie, keď tá lopta išla trošku ďalej ako na Kapralika, možno na Minarika, takú spätnú loptu, aby sa nedostali tí hráči Trenčína. Môžeme ísť na to, rýchla rozhorávka, Jan Minarik, gól! Presne si to privolal, Jano Minarik bol najlepšie postavený na to. Napokon Dominik Javorček. Pomýlil som si ja sám, prepáč, Minarika s Javorčekom. Ale to je rovnaký barber. Áno, to už. Myslel som tým, aby Kačer neposúval loptu len na Kapralika, pretože potom tá defenzíva by mohla hneď rýchlo vystúpiť, ale Javorček tam stal veľmi dobre a aj to upratal do brány, ako mal. Ešte aj tá 27-čka s 23-kou. Ospravedlňujem sa. V každom prípade Žilinčania zahrali túto situáciu tak, ako keby ju trénovali, čo pochybujem, že na takéto niečo je čas v tom nabitom programe. Pozrieme sa na to ešte raz. Výborne zahrané. Žilinčania teda s dvojgólovým vedením. A Zango si to navádza, Jakub Paur. Nakoniec našiel Ďuriša, ešte Danielova dorážka, 2-0 pre Spartak Trnava a opäť je to Erik Daniel. Opäť sa potvrdzujú moje slová, že ak to Trnava zrýchli v ofenzíve, tak Skalica už má problém a mala ho aj tentokrát. Už Ďuriš zakončoval z veľmi sľubnej pozície, on ešte Junasa prekonať nedokázal, ale Erik Daniel po druhýkrát v zápase áno. Opäť si počkal na tú loptu. Tak na úrovni peťky pochvala, ale aj pre Azanga výborná akcia Trnavy zakončená takýmto spôsobom. Opäť Skaličania zdvíhali ruky pri náznaku offside-u, ale tentokrát vidíme, že tá situácia zdá sa bola v poriadku, aj keď opäť to bolo v prípade Erika Daniela veľmi tesné. Špirka ešte získal tú loptu. Na krídle je viac priestoru, za obranou našľapnutý Nandor Tamáš a je to gól! 0-1, striedajúci hrdina aj s gólovým saltom v košickej futbalovej aréne. Nándor Tamáš schovaný na pravom kraji, unikol obrane a stihol obhodiť aj Dávida Šípoša.
Zdá sa, že jeho postavenie pri tej prihrávke za obranu bolo v poriadku, že tam bol asi posledný Jakub Jakubko, to si samozrejme videorozhodcovia preveria. Špirková ideálna gólová asistencia, Šipoš išiel pod nohy, samozrejme aj do rizika, ale hlavne zmenší strelecký uhol. A aj keď to nebolo jednoduché, Nándor Tamáš aj s takouto gólovou pridanou hodnotou navyše posiela Komárno do vedenia.